Ahojte, vítam vás pri ďalšom jednom prehľade sa kryptami, sa spolu pozrieme na Bitcoin, pozrieme sa spolu na ropu aj zlato, nakoniec si prejdeme aj to, čo sa aktuálne rieši, aké zaujímavé novinky prišli z kryptotrhu, prípadne z celého nášho sveta. Predtým ako začneme s týmto videom, určite dávam do pozornosti môj Discord, nájdeš tam analýzy, nájdeš tam trading setupy, nájdeš tam obchody a super komunitu ľudí, ktorí aktívne sledujú trh. Odkaz nájdeš v klasický popise tohoto videa, takže sa určite pridaj a neváhaj. V popise zároveň nájdeš aj linky na naše kampane, ktoré teraz prebiehajú, takže sa určite na to pozri a vidíme sa. Takže v rýchlosti Bitcoin voči americkému doláru, tak dneska som mal 11-hodinový stream a v podstate sme čakali na tento pohyb hore, kde som mal vlastne ďalšiu limitku do shortu na 76 900 amerických dolárov. Očakávam teda, že Bitcoin nám počas Ázie nám sweepuje tento trh, s tým teda, že Ázia bude pokračovať a očakávam teda, že Ázia nám uzavrie smerom dole a teraz tým, že potom Londýn pušne cenu a očakávam teda test na úrovni 74 500 amerických dolárov, čo mám tuto obezom, čo vlastne môžete vidieť tuto aj tento text, tak vlastne očakávam teda, že Bitcoin môže ešte prípadne ešte sweepnúť nejaké úrovne. Ak sa pozrieme na CoinGlass, tak tuto môžeme vidieť heatmapu. Otázka je, že či sa sem ešte dostaneme, či toto prídeme vybrať, alebo tu bude taká silná reakcia, že už ten trh proste vyklesá a pôjdeme zobrať likviditu nižšie, ktorú môžeme vidieť aj tu. A pred nami je teda vyzerá to na nejaké to silnejšie zamietnutie. Takže za mňa očakávam teda na Bitcoine pád. A teda netrúfam si povedať, že či to bude počas Ázie, ale myslím si, že počas Londýnu a za mňa na 80% podľa USA Session si myslím, že sa dostaneme do tejto order block zóny. A otázka je, či nás táto zóna podrží. Ak áno, tak by sme ešte mohli spraviť posledný pullback na 78 000, čiže niekde sem. To by bol nejaký posledný pullback a s tým, že teda potom by sme mali pokračovať na 73 000 amerických dolárov. Ale ak nás tento order block nepodrží a nepríde žiadna nejaká reakcia, tak zóna 73 500 až 73 000 amerických dolárov je zóna, kde sa Bitcoin prepadne a tam uvidíme, čo sa bude diať potom ďalej. A čo sa týka nejakého tradingu krátkodobého, tak treba sledovať heatmapy, odporúčam Legends CoinGlass, kde môžete sledovať si heatmapy, viete si to takto vlastne všetko nastaviť. Indikátory liquidation heatmap, liquidity heatmap a large trades odporúčam, aby ste vedeli sledovať vlastne aj nejaké pohyby a vlastne prečo sa Bitcoin hýbe a ako sa hýbe a tak ďalej. Často na tom minutovom grafe častokrát sweepne nejaký level a potom ten level vlastne ide naspäť. Teraz vidíme, že sa cena hýbe stále hore a Ázia to ešte nepušuje, ale myslím si, že skôr či neskôr príde veľmi silný predajný tlak na Bitcoine. Ropa voči americkému doláru, tak ropa momentálne vidíme, že na 4-dňovke tam robila nejaký sweep. Na hodinovom grafe vidíme, že Ázia to jemne púšla hore a potom to zase púšla dole a tým, že teda, že ropa sa drží na 99,33 amerického dolára, čo znamená, že ropa za mňa podľa mňa nemá moc tendenciu klesať. A takisto vidíme tuto tieto férové ceny, ale to nie je až tak teraz dôležité. Čo je momentálne dôležité to, že čo sa týka ropy, tak vlastne situácia vôbec nie je vyriešená. A vlastne Irán vlastne hrá hru času s tým teda, že chce donútiť USA, aby ustúpili, ale USA podľa mňa neustúpia a Irán za to ťažko zaplatí tým, že USA budú na nich útočiť. Otázka je potom ale, ako sa k tomu zachová Čína a Rusko. Rusku moc neverím, že by s tým niečo reálne robili, ale čo sa týka Číny, tak ak by Čína zasiala do tejto vojny a pomáhala by Iránu sa brániť voči agresii Spojeným štátom americkým, tak si reálne myslím, že za mňa by sa stalo niečo také, že by sa tá vojna naťahovala a takisto ako sme zmiňovali v včerajšom videu, kde Goldman Sachs zmenilo to, že oni očakávajú návrat ropy, ale respektíve nejaký pokles ropy až niekedy v júni, čo znamená, že Goldman Sachs očakáva, že vojna by sa mala vyriešiť až niekedy v júni, ale toto ani oni nemôžu presne tvrdiť a ani to nemôžu samozrejme vedieť. Takže ropa za mňa očakávam, môže prísť nejaký malý pokles, ale neočakávam nejaký veľký dump, 98 dolárov, prípadne ako môžeme vidieť jeden sweep, druhý sweep a za mňa si myslím, že cesta hore na 105 dolárov na rope je otvorená. Myslím si, že ešte tento týždeň môžeme pozrieť ropu na 105 dolárov, prípadne aj 110. Samozrejme netrúfam si to tvrdiť, ale ak vyeskaluje konflikt ďalej, tak ropa proste akceleruje a pôjde hore.
Zlato voči americkému doláru, tak čo sa týka zlata, tak zlato nám celkom drží tento support. Ak by som aj tak kreslil, tak je tam šanca, že sa ešte vrátime na túto rezistenciu, pôjdeme testovať tých 4600, alebo respektíve 4700 amerických dolárov a tam tuto by som hľadal nejaké shorty a potom by som to cieľil na 4388 amerických dolárov, čiže na tento support a tuto by som chcel potom vidieť nejakú tú reakciu, takže momentálny setup, tu by som hľadal shorty, longy by som už nehľadal. Takže ak by zlato vykresalo, ak by zlato vystúpalo hore, tak by som tuto bral nejaký short a ťahal by som to až na 4369 amerických dolárov. Samozrejme, môže to vykresať už rovno na tento support a ak by to začalo klesať, tak tu by som chcel vidieť nejakú reakciu, inak by som do obchodu v nejakom rozmedzi ani nevstupoval. Takže zlato za mňa skôr bearish s tým, že ešte pullback hore smerom hore je proste možný. Slovenský dôchodok nestačí ani na neviem, čo s tým môžete urobiť. Priemerný slovenský dôchodok je nižší ako priemerné nájomné zabiť, čo ohrozuje finančnú stabilitu seniorov, no toto je pravda. Keď som si iba zo strany pozeral nejaké nájomné v Bratislave, tak akože nejaký ja neviem, jednoizbák s energiami 800 €, hej, čo dôchodky sú neviem okolo, neviem, 600-800 €, závisí od toho, koľko človek odpracoval dôchodok, ktorý celý život pracujete na závisku nepokrie ani základ životnú potrebu. Strechu nad hlavou. Priemerný starobný dôchodok nestačí zaplatiť priemerný nájom za byt. Ide o alarmujúcu realitu, ktorá ukazuje, v akom krehkom stave sa nachádza slovenský dôchodkový systém a ako málo štát chráni svojich seniorov. No, s týmto môžem len súhlasiť. Celková tendencia však jednoduchá, najmä na Slovensku rastú a trh s bývaním sa stáva pre bežného človeka čoraz menej dostupným. Akože toto je pravda. Keď som si pozeral nájomné, ako som zmienoval pred chvíľkou, tak tie ceny plus energie sú dosť prepálené a to si bežný človek nemôže dovoliť. Ak máte plat 1000 € a máte zaplatiť za nájomné 800 €, tak vám ostane nič. Nebudete ani na jedlo pomaly. Kým príjmy a dôchodky rastú pomaly, ceny nájmu reagujú rýchlo na dopyt, inflácia a rast cien energií. Pravda. A hlavne tie energie si tam, viem, že si pýtajú ľudia. Keď som si pozeral iba zo srandy nejaké byty, tak si pýtajú, že 250 € za energie, máte tam 650 € a plus 250 € ešte platíte energie, čo je proste za mňa extrém. Prečo dôchod na nájom jednoducho nestačí? Priemerný starobný dôchod na Slovensku za pohyb okolo 730 € mesačne, a to som nevedel. To je celkom zaujímavá informácia, to znamená, že je o 90 € nižšie ako priemerná cena nájmu za byt. No, súhlasím v týmto, keď som si to pozeral, tak priemerne mi to vychádzalo 750 € vrátane energii, čo znamená, že je to veľa. A ak zarábate napríklad 2000 € mesačne, tak viete z toho vyžiť, ale ak niekto zarába 1000 mesačne a musí zaplatiť 750 € za nájomné, nemá tam telefón, proste sú tam veľa vecí, ktoré človek si platí ešte mimo toho, tak vlastne ten človek žije z výplaty, od výplaty k výplate, alebo ako sa to hovorí. Takže je to celé zlé a dôchodcovia to nemajú ľahké, ale ak máte vlastný byt, tak ak už má dôchodca vlastný byt, tak áno, tam platíte nájomné a platíte vlastne tie náklady. Tie náklady sa pohybujú okolo 150 až 200 € a tam tých 1000 €, prípadne tých 730 € vám stačí. Ale ak si nemá vlastný byt, tak je to potom už problém. Riešenie pre mladšie generácie, ako zabezpečenie dôchodcov, sa by mladší ľudia majú čas konať a práve čas je najvyššia výhoda. To sú konkrétne kroky, ktoré môžete urobiť a toto je veľmi dôležité. Nehovorím, že tretí pilier, tomuto samozrejme akože nevenujem, ale skôr investovanie do tých ETF fondov, prípadne investovanie do Bitcoinu, DCA, S&P 500, Bitcoin, máte veľa vecí, do ktorých môžete investovať, prípadne nejaké dividendové akcie, ale tomuto sa ja moc nevenujem. To by som skôr riešil s nejakým expertom, ak teda niekto taký je, nepoznám človeka, čo sa venuje dividendovým akciám, ale je to niečo, čo ma do budúcna zaujíma a chcel by som sa tomu nejako povenovať. Kúpa vlastnej nehnuteľnosti, vlastné bývanie eliminuje závislosť od trhu s nájmami, pre mladých ľudí ide jedno z najčastejších riešení voči rastúcim cenám nájmov v starobe. Nehnuteľnosť zároveň predstavuje aktívum, ktoré môže v prípade potreby prenajať alebo predať. Toto je pravda. Napríklad, ja by som osobne investoval do nehnuteľnosti Paraguaji, keďže Paraguaji sa to dá aj ľahšie prenajímať z dôvodu, že máte tam veľmi často recepciu, je to veľmi moderné, je to nová stavba. Tá nehnuteľnosť je
2,5 krát tak lacnejšia za to, čo za jednoizbový byt, čo kúpite v Bratislave, tak v Paraguaji v Asuncione, v hlavnom meste, kde neplatíte dane, máte vlastne trojizbový byt s 2 spálňami. S 3 spálňami myslím, že do 160 000 eur by ste tam vedeli zohnať. A s tým, že takýto byt môžete prenajmať aj za vyššiu cenu, keďže v Paraguaji bude vznikať dopyt, keďže v Dubaj teraz dosť zlyhal, čo sa týka svojho mena a takisto aj čo sa týka nejakej bezpečnosti. Takže ja si myslím, že Paraguaj má veľmi veľký potenciál. A tam by som riešil tú nehnuteľnosť, lebo viete ju ľahko prenajať s tým, že tam máte aj vlastne, máte tam security, máte tam, je to nové, je proste to moderné a tam tie aktíva budú proste raz na hodnote. Samozrejme, ak máte nejaký byt aj v Bratislave, tak áno, viete ho prenajať a prípadne ho viete aj predať, takže áno, mať vlastnú nehnuteľnosť je veľmi dôležité dneska a hlavne teda každý, ja som zastanca takej veci, že každý by mal mať svoj domov, každý by mal mať aspoň jedno miesto, či už to je dom alebo nejaký byt, kde proste sa cíti ako doma a je to ten domov, na ktorý sa môže spoľahnúť a nemusí platiť niekomu inému proste stále nájomné. Takže ja som za toto a súhlasím s týmto článkom, že každý by mal mať svoj domov, vlastnú nehnuteľnosť, či je to už byt alebo nejaký dom. Slovenský dôchodkový systém čelí štruktúrálneho problému, ktorý štát sám nevyrieši, odpovednosť za finančnú budúcnosť leží čoraz viac na každom jednotlivcovi, to začne konať dnes. Budem mať zajtra vlastne rovka. Hej, s týmto súhlasím, takže zhrnutie tohto článku je veľmi dôležité, aby ľudia začali vlastne investovať peniaze a aby sa nespoliehali na štát, lebo napríklad môj názor osobný je taký, že ja si myslím, že ja osobne sa dôchodku nedožijem. Ak budem ja starý 70-ročný pánko, šedivý, tak si myslím osobne, že ja nebudem mať žiadny dôchodok a budem sa musieť postarať sám o seba, lebo nikto sa o mňa nepostará a už vôbec nie slovenský štát. Ak chceš byť súčasťou aktívnej komunity, sa pravidelne riešia analýzy, obchodné setupy, aktuálne deň zostať krypta. Určite sa pridaj na náš Discord, odkaz nájdeš v klasickej popise tohoto videa, ktorý sa určite pridaj. Zároveň ešte pripomenám naše kampane, ktoré bežia, takže určite sa pozri na linky v popise a rád ťa tam uvidím. Ak máš nejaké otázky, napíš mi na Discord alebo na Telegram. Takisto som live každý deň, takže sa určite zastav aj na môj livestream, riešime tam analýzy, riešim tam Bitcoin, otváram tam pozície, takže rád sa zastav a rád pokecam aj s nejakou novou osobou, takže dúfam, že to budeš ty. Ak sa ti toto video páčilo, budem veľmi rád za like, odber a prípadne nejaký ten komentár. Majte sa a vidíme sa na budúce.